Takže čaute u nového videa, no a dneska vás vítam u ďalšieho videa, no a dneska si zahráme Brawl Stars. No a som sa rozhodol, že púšťame Edgara na 830 pohárkov. Máme 773 pohárkoch na 830, takže dúfam, že sa mi to podarí. No a prosím vás, dajte ešte like, odber a zvoneček, no a napíšte mi do komentárov, koho by som mal ďalej pušnúť. Takže máme tu Edgar, Shelly, no Edgara nebudeme, ok, to nie, lebo to dneska budeme pušovať. Takže dáme Shelly, Colt, 8-bit, Piper, Ash, Primo, Ems, Nani, Grom, Amber, Nita, a Bull, Dynamite, alebo Rico, Dale, Pam, alebo Frank a tento nový brawler Colbert. Takže tento nový brawler, to som ho na chválu získal, ja som tak rád. Je fakt dobrý, takže ale Jessie, Bonnie, Tara, Chester, Barley, Rozu, Tick, Gus, Sam, Mortis, Brock, Poco, Carl, Penny a Jackie. Takže môžete mi napísať do komentárov, čo som vám teraz povedal, čo mám jaký brawler. Takže ideme na push. Mám teraz aktuálne 5262 pohárkov, no a ideme pushnúť Edgar na 830, takže keď to vyhráme, to bude ale 6-5 hier, ale dúfam, že sa nám to podarí. Najlepšie je hrať túto mapu s byť kríkmi, lebo som hovoril ako určite není, samozrejme Edgar neporazí každého brawlera, hej, troste. Napríklad Bull neporazí, no nie, čo som to povedal za blbosť, že Edgar neporazí Bulla, lebo proste Bull je tank, no a Bull má tank, takže tanky sú asi najsilnejšie. Dobre, som ho porazil, potrebujeme tak, tam je Kit, kámo, sama kočička tu bude, ty vole. A ja tu ostanem kedy. Dobre, top 6 sme. Krása. Takže my potrebujeme. No a ešte raz sa vám opýtam. Prosím vás, napíšte mi do komentárov, že čo by som mal ďalej pušnúť. Ja to potom cez víkend, keď tak pušnem. A tak. Kamo? Ono to proste nevyskočilo, ale asi plus 2. No plus 2. Ok, lepšie, ak ísť do minusu. Ako je to síce úplne málo, ale lepšie, jak ísť do minusu. Dobre, samozrejme, keď dostaneme top 3, tak to bude dobré. Top 3 je fakt dobrá. Top 4 už to nie je taká dobrá. 3 Edgarové, kam. 3. Ne, do prdele. Mám ultinu. Kebyže skočí na mňa, tak mám tiež ultinu, takže kebyže skočí na mňa, tak ja skočím preč. Dobre, Edgar tam pofajtil El Prima, takže tak. Kenji zabil Krova. No a dajte tu like, odber a zvoneček, samozrejme. Takže uvidíme, tam je, musíme si zapnúť gadgetu. Zase top 5 alebo 6. Top 6. Minus 1. Ono to už to troch pohárkach, tak to je dosť. Kámo, ja som myslel, že oveľa menej. No uvidíme teda. Pani mám akých 30 minút pušnúť, takže dúfam, že to napušujeme. A tak. Takže ideme na to, dúfam, že nebudeme nervy, lebo to je klasika, je klasický deň. Nervy. Som nezobral. Na báz nepôjdeme. Báz mi môže dať hrozne. Ja radšej som nechal. Sorry. Nepíšte mu, nepíšte som do komentáru. No tak to urobil Edgar, no nie Edgar, ale Bazle. No, ale dobre, ja som rád, že ma nezabil. Dobre.
Kámo, to pôjde top 7, top 8, kámo, to čo je? To je -2, kámo, ja už mám nervy zase, kámo. Dúfam, že to pôjde dobre, ako nechcem mám dneska nervy, mám proste dobrú náladu, hej, takže tak. Dúfam, že to dneska dopadne dobre, no. Ty vole. Keď to nepôjde, tak si dám Trio Showdown, lebo hovorili ste, že Trio Showdown je oveľa lepšie. No to potom dám, prehrám túto hru, dám si to, dobre? Bibi je plné klasika, som debil. Nechaj ma, to je... Idem Trio Showdown. Musím hrať túto starú debilnú hru, kámo. Keď sa nám to nepodarí, uvidíme v ďalšom videuku, to natočím, kámo. Som si vybral Trio Showdown, keď to pôjde lepšie, dobre, nechám si to na furt. Dobre, takže budem mať dobrý tím. Veľké mŕtky. Dobre. Top 4, kámo, jeden typ. Dobre, ja však. Top 4. Dobre. Náš teammate zomrel. Dobre, však viem, že sme týmy, on sa točí. Keď neviete, na čo sa točí, ešte raz, keď poviem, že keď neviete, prečo sa točia, tak chcú tímovať. No a keď tímujete, sú najväčší debili. Tak ideme na to, musíme to pofajtiť. Tam je... Tak, ešte máte zvuky, hej, to bolo proste normálka. Takže musíme ďalej. Nice, kamo. Šli? Nice. A to bola zbytočná ultina, sakra. Nevadí. No ale ide to dám pani oveľa lepšie, tak to Trio Showdown, ako je to určite najdlhšie, ale lepšie, ak je zmenu. Yes, vyhrali sme dané pán, toto bolo zaslúžené. Nice plus 9, to je dobré. Dobre, idem sa uzrame hru. Dobre, jeden týpek sa odpojil, škoda. Ideme teda ďalšiu hru. No vidíme, ja som zvedavý, že koho budeme pušovať na budúce. Takže tak. Asi minút natáčame. A ešte možno už len konečné. Čo sa dobre darí. Dobre, tým ide zobrať hento, ja idem hentu powertube-ku zobrať. No, to je Ems. Ona sa vlastne napojila k nám. Dobre. Dobre. Niekoho zabili, dobre. Dúfam, že nám to pôjde, no, dneska. Keď sa nám to podarí na 830 pohárkov, tak budem fakt dobrý. No, ako nie je fakt dobrý, ale budem radosť mať. Tak som to chcel. Ja idem otočiť preč. Kit. Debilný kit. A toto Ems to všetko. Nula? No, dobré. Lepšie ako minusu, no? Takže nový tým. Super. No pani, máme na to 30 minút za už momentálne 21 minút. To ja dúfam, že to vypušujem samozrejme. A ideme, zoberme tú powertube-ku, hej, powertube-ky 2. Tí powertube-ky sa nehodia, ako. Fakt sa hodia. Debil. Dobre, zober tú powertube-ku, týme. Dobre. Vidíme, ja budem radšej pripravený, lebo neviete, že či tu môže byť enemy team. A máme Franka, tak ten je OP. Takže ujdeme. Aj, zabij ho.
Yes, ja som ho zabil, nice. Dobre, tam... Dobre. Máme Sandy, kámo. No mám výhodu Sandy, že dáva ulti, no že sa dá skovávať. A ju neuvidieť. Zase top 4, kámo, to je ešte dosť. Dobre, dobre. Kusím. Nice. Nice, máme 10 power tubek, tak sme silní. Tak oni nemal žiadnu šancu. Ja si radšej aktivujem gadžetu. GG. Top 3. Zabite ich. Aha, to Frank. Ne, dobre. Len ja nežijem. Nice, dobre, dobre. Dobre, týme, top 2. Nedával to ultim. GG, ale dobre, top 2, to je dobré. Plus 7. Nice, dobre, takže máme 800... Dobre, bože, ja som debil. 786 pohárkov. Ja som v strese. Takže tak. Ešte 30 niečo. 40-30 niečo. To je ako za mňa ešte dosť, lebo zoberete si, že týmy ako sú fakt ťažké. Napríklad, kedy prehráte, keď sú napríklad noob team, alebo že majú horšie brawlery tí vaše týmy. Takže tak, ja to samozrejme budem hrať takticky. Porazím, GG. Má šancu. A však to je hrozný brawler, čo som zabil. Slabý. Dobre, máme shield. No a ja pozbieram títo power tubky. Nice, Bibi je sami. Bibi je dosť OP. Ešte silnejšia Edgar, nie? Ako, my máme Barilo, tak ten je asi najslabší z nášho týmu. Si preto tu aktivujem gadžetu, ja ho udržím skoro. Aby som vedel kliknúť, ale nikto tu není. Top 3, ešte není dobre. Top 3, není ešte dobre. Top 3 stále. Nice. Dobre. Top 2. Krása. No a dámy pani, toto bolo asi najdlhšie videjko, čo som asi urobil. Bo prvý bolo tých 4 lampy plus 1 rozhlas. Že tak. No tak GG, ako tá ultimátka, neviem. Kedy. Máme... A mám ešte dosť? Mám 40 minút, dobre. Poď Bibi. No, GG, boja sa Bibi, ja už by som ich hneď dal. GG, poď Bibi. Nice! Yes, my sme to vyhrali, komu ja mám fakt dobrý tým. Dobre, koľko? 797, dobre. Že ideme ďalej, ešte nám chýba 27. Dobre, super. Že ideme super na to. Pokiaľ budeme viac vyhrávať, takže tým rýchlejšie pôjdeme do plusu. Budeme mať rýchlejšie tých 830 pohárkov. Dobre, tam je Crow, kámo. Ten mi môže dať hrozné bomby. Crow je fakt dobrý. Ja som si teraz... Ja vám potom čo ukážem. Ktoré mi tiež poradíte. Bo nejsom Brawl Stars tak OP. Však nejsom ani OP. Ako nejsom ani noob, ani som ani OP.
Ani OP. Dobre, tam je Colt. Niekam to spomalilo. GG. Ja som opatrný. Tam je Krovík. Dobre. Skočím preč. Lepšie. Ne, kamo. Nie, dúfam, že to neprehráme, kamo. Už by to bolo v prdeli. Kamo, máme Spajka. Spike je dosť OP. Ale Crow je o niečo lepší. To by som napíšte do komentárov, jaký brawler je lepší. Či Crow, Leon, alebo Spike. Ja som si vybral Crow, alebo som si dal s ním tréning a bol mega OP. Tá ultina bol fakt mega. Zabili Kaz, čo je ultra kamo, ten ultra legendary brawler, ten není ani moc dobrý. Neviem, ako asi ty legendary brawler sú niečo lepšie. Ako určite má lepšie funkcie ako tí brawlery. No tak ja som hajzlu. Pavnite sa prosím niekto kamo a sám si, ako ja som dosť bojím, keď som sám. A nie je to úplne jednoduché. Dobre, super, sa splánujú 2, super, chcem to ľúbiť týme, tak tu máme pracovať spolu. GG. Nice, top 2, yes. Nice, top 2, kamo. Top 2 je hodne dobre. Ešte nám chýba 13, nie, bože. Neviem koľko. Že to dáme zase. Ako sa hovorí, do tretice všetko dobrého. Prejdeme ďalšiu hru, dáme koľká táto je hra, ale asi 6. Idem pre tú power tube-ku. Sú enemy týmy. A dobre. Mi pomáhla. GG. Tá gadžeta na toho Edgara je strašne pomalá. Ja ho tu cítim. Skákaj do ryti. Kamo, nechápe. GG. Minút. Mi tu horí hlava. Dobre. Colt dostal po hube. GG. Top 3 to ešte není vôbec dobré. No tak to sme v ríči, dám pani. Náš, dobre. Ten enemy, no nie enemy, ale spoluhra. Oni majú Piper, ale extrémne dobísky má. Zase. GG. To som dofailil úplne. Dva, jedna. Bum. Ideme. Komu 10 000? To je dosť. A poďte, chlapi. Ako neviem, ale ten Kenji, jak vyšiel, tak bol oveľa silnejší. Yes! Yes, je tu tam! Yes, takže páni, ja som to dal. Yes. Kanom nám ešte chýba 10 pohárkov. Či keď vyhráme túto hru, tak posledné
Tak posledný. Keď vyhráme túto hru, tak už to máme, baby. Nice. Tak sa mi to páči, nám pani. A tvár, že mám dobre. Aká mám. Nice. Jeden power up skoro nížkami, oni majú Franka. Hen to je OP tým. GG. Čo sa dá robiť? Zase mám zlých tímov. GG, tvár, že to nepríde. Vieš čo, ja budem kempiť, ja proste mám času dosť. Akorát či je úplne dobre kempiť na Trio Showdown. Lebo kopa ľudí ani nekempí skoro na Trio Showdown. Ja proste hrám niekedy do Showdown s kamarátom, ale hrám väčšinou Trio Showdown, lebo je to o niečo lepšie. Stále to tam. Majú tiež pajka. Máš 9 power-upov? No tak to sme vychčí. Máš dobre. 5, 4, 3, 2... Dobre, spawnujem sa. Ešte mám. Dobre, mám gadžetu. No tak to sme v ríči, dáme pani. GG. 0, tak to bola zbytočná hra, kámo. Mám slabých teammateov, Spike je úplne slabý, ja neviem. Na pani, keď tu nebudú sa mať žiadne komentáre, tak by som bušol Bulla, lebo Bull mi príde najsilnejší z tankov. Čo keď mi neveríte, tak si to vyskúšajte. Napríklad Bull versus Frank. Lebo tanky, dám pani, viem, že tanky sú asi najsilnejšie. Z brawlerov, určite. Takže budem mať teraz dobrý tým, kámo. Je tu plán. Nice, kamaráde. 2 týmy sme dali. Máme gadžetu. Máme gadžetu. Ideme preč. Idem tam. A dobre. Oni sa boja. A keď to bude top 2, tak to máme.